Vážení priatelia exotických rastlín. Aj vy máte svojho exotického miláčika a premýšľate nad jeho účinnou zimnou ochranou? Tak toto asi stačiť nebude. Riešením je kvalitný makrolónový kryt tuma o hrúbke steny 10 mm pre exotické rastliny. Najskôr si pripravíme našu rastlinu tak, aby jej priemer koruny sme stiahli na čo najmenší. Listy, ktoré sa opierajú o makrolón pri väčšom mraze, môžu byť poškodené mrazom. Opatrne ich stiahneme povrazom, aby nedošlo ich poškodeniu a zmenšili sme ich objem a priemer. Náš makrolónový kryt obsahuje 5 kusov makrolónových blokov, sadu hurtní per celý kryt, sadu skrutiek a návod na obsluhu. Uchopíme si prvý makrolónový kryt označený písmenom A, ktorý má vetracie okienko. Je to čelný kryt. Vezmeme si ďalší vedľajší kryt a navzájom ich spojíme v tvare písmena L. Miernym poklepaním dlaňou po makrolóne, aby nedošlo k jeho preliačeniu, pritlačíme oba kryty tak, aby skrutky sa nám objavili v otvoroch a vyliezli von. Označenie jednotlivých blokov nájdeme vždy na bloku v strednej časti hore pod písmenami A, B, C, D. Jednotlivé bloky musia byť uložené z horného pohľadu v smere hodinových ručičiek. Vezmeme si tretí blok, taktiež ho priložíme k spojeným dvom blokom, mierne poklepeme. Detail spojenia blokov ukazuje, že otvor oproti skrutke je vyfrézovaný do konusu, aby došlo k jeho ľahkému spojeniu. Vezmeme si z balíčka skrutky, respektíve matičky od výrobcu a mierne ich podoťahujeme v jednotlivých blokoch. Skrutky sa doťahujú ľahko, nakoľko sú predĺžené a presahujú viac ako centimeter nad makrolón, takže ich stačí ručne dotiahnuť. Detail spojenia blokov. Keď máme skrutky podoťahované, vezmeme si štvrtý blok, posledný, priložíme ho do zadnej časti skleníka, respektíve makrolónového krytu a podotláčame jednotlivé steny, aby nám skrutky vybehli z otvorov. Podoťahujeme aj túto poslednú časť ručne. V náradie budeme potrebovať uťahovačku s možnosťou uťahovať matičky o priemere 13 mm, kladivko na kolíky a nejaké kolíky je to možné riešiť formou krátkych tyčiek z roxoru alebo 300 klincami. Keď máme všetky steny navzájom spojené, podoťahujeme uťahovačkou matičky s miernym prítlakom, aby sme nepoškodili smrekovú konštrukciu. Nezabudnime na prívod elektriky. V uťahovačke si vymeníme krížový bit, ktorý bude potrebný na utiahnutie zadných pantov striežky zimného krytu. Vezmeme striežku tak, aby predĺžené panty sme mali v prednej časti zimného krytu a opatrne ju nasadíme na náš zimný kryt. Striežka je vybavená izoláciou, takže po zatvorení striežky máme celý kryt tesný. Na striežke mechanicky upevňujeme iba zadné panty, 2 kusy po 3 skrutky s krížovým bitom. Detail. Následne vyskúšame funkčnosť pantov, nastavíme si
otvorený kryt pre cirkuláciu vzduchu. Nájdeme si dve krídlové matičky s podložkami z príslušenstva a dotiahneme striežku. Celý kryt má veľmi funkčné odvetranie vo forme prúdenia vzduchu cez spodný odklopný otvor, respektíve okienko a vrchné veľké okno. V prípade vlhkosti takto je možné odvetrať veľmi účinne celý zimný kryt. Zahlobíme do zeme kolíky do 4 svetových strán. Vezmeme si z príslušenstva 4 gurtne, ktoré sú dlhé až po 4 metre a sú vhodné pre všetky typy zimných krytov. A došponujeme ich hračňami tak, aby sme celý kryt mali dostatočne bezpečný pred zimnými podmienkami vetra, snehu. Predné okienko spodné je vybavené zámkami proti samovolnému otváraniu a zároveň plňa účel tesnosti. Otvorené spodné i vrchné okno a pohľad na cirkuláciu, ktorá je takto umožnená. Ohrev celého zimného krytu zabezpečujeme vo forme ohrievačov od firmy BioGreen, ktoré sú určené pre skleníky a zimné kryty. V našom prípade sa jedná o ohrievač Tropic 2000 s samostatným termostatom. Termostat má priestorové čidlo, ktoré si umiestnime do časti zimného krytu. BioGreen Tropic 2000 má plynulú reguláciu, takže si ho môžeme naregulovať aj na nižší výkon, príklad 300 alebo 500 W. Termostat nám ho bude zopínať podľa potreby, čím dosahujeme požadovanú úsporu elektrickej energie. Zatvoríme si spodný i vrchný kryt, čím vlastne dosiahneme tesnosť celého zimného krytu pre rastlinu a môžeme vykurovať automaticky tak, že nám bude zopínať termostat, vyhrievanie v prípade minusových teplôt podľa nastavenej hodnoty. Kryt máme v tejto chvíli plne funkčný. Všetky typy krytov od veľkosti priemeru 80, 100 až po 130 a výšky od 100 až po 500 je možné kúpiť vo firme Tuma v Bánovciach nad Bebravou alebo v internetovom obchode www.palmy.sk.